Deti ticho a všetci musia počúvať, lebo samozrejme po tých úvodných rečiach to je takto. Kým prejdem k tomu Ivanovi, tak poviem zo pár vecí také o Trnave. Nebudem hovoriť to, čo je všeobecne známe, ale prezradím na seba, že ja som prežil 6 prázdnin najkrajších svojho detstva v tomto kraji, tu v Trnave, v Bohdanovciach. Tam bol môj strýco, bol tam učiteľ, my sme sa hrávali tam v tej škole v Bohdanovskej a ešte sme chodievali do Čelpic, tam, kde merajú rozum. Takže mám na to veľmi, naozaj mám veľmi krásne, mám veľmi krásne spomienky. No a samozrejme, ešte okrem toho, som vlastne vo svojich začiatkoch, keď som začínal, bol som taký básnický elev, tak som dosť úzko spolupracoval s Janom Stachom, ktorý je tiež Trnavčan, patrí do Trnavskej skupiny a samozrejme s Miroslavom Válkom. Toto mesto má možno, že najväčšiu hustotu, vydalo možno, že je to najväčšia hustota slovenských básnikov, ktorí sú v histórii. A aby som to dokladoval, tak dneska som ráno stretol Vilka Turčányho a hovorí, pozdrav všetkých. A hovorí, pripomeň, že tam bolo 5 škôl a bola tam dokonca gazdínská škola, to som potom rozmýšľal, lebo nemal som sa ho čas na to pýtať, ktorá končila maturitou. Čiže okrem kostolov a tak ďalej, všetkých tých vecí trnavských a okrem toho futbalu, ktorého som sa tiež veľa naučil, lebo vždy mi v živote veľa hovorila jednoduchá veta Antona Malatinského, ktorú povedal futbalistovi Adamcovi, keď pred zápasom s Brazíliou, kde hral Pelé, bol taký mierne roztrasený a povedal mu, počuj, čo si taký hotový, no on je Pelé, ty si Adamec, fúkni im tam 3 gole, nech idú do zadku do Brazílie. To je veľká veta, to je veľká veta, hej. To keď si tak ako troška rozmelníme, tak za to veto je veľa z trnavského patriotizmu. A preto si treba Trnavčanov vážiť, lebo toto mesto je jedno z naj a zdravo patriotickejších. A preto mám v tej Trnave taký, aj kvôli tomu detstvu, mám v nej takýto pekný vzťah. No a teraz Ivanovi. Ivan je môj priateľ, to znamená, že budem o ňom hovoriť srdcom. A hovoriť srdcom bude naozaj tak, že budem sa snažiť trošku vám tak popísať, že čo ja v tom vidím. Navyše študoval u iného môjho priateľa, profesora Vychlopena na Vysokej škole výtvarných umení, s ktorým sme často bývali v ateliéri a viedli veľmi zaujímavé debaty. Ivan je, neviem, či ešte je teda väčší monumentalista na Slovensku, ako práve on. On, jemu je každé plátno malé, jemu keby ste dali plátno 100x100 metrov, tak on ho pomaluje a bude geniálne, pretože on sa, to vidíte z tých obrazov, doslova kýpí tá ohromná vášeň, s ktorou on maluje. Takže to je prvá ako úžasná vec. Druhá je tá, že malovať sa dá do nekonečna, len tie obrazy majú niekoľko významov. Majú veľmi zaujímavé témy, napríklad téma, ktorá sa od neho opakuje, to je ten Babylon, tá ako keby rútiaca sa veža, vždy v nejakých pohyboch sa objavuje, hej, vôbec veže, potom tie ryby, také tie kostry, tí hry. On má niektoré také tie svoje témy, ku ktorým sa vracia, ale to, čo chcem naozaj povedať, je, a to ja mám na výtvarnom umení veľmi rád, že tie obrazy sú namalované tak, že ich nevypozeráte. Že na ten obraz sa dívate a tam sú stále ukryté nejaké významy, stále tam niečo míri, lebo on je vzdelaný výtvarník. On je výtvarník, ktorý filozofuje, ktorý má nejakú takú, ako keby na jednej strane nejakú takú živočíšnu silu, s ktorou to robí, ale na druhej strane všade cítite, že je to pod kontrolou intelektu. Všimnite si také detaily, napríklad, ako úžasne sú tie obrazy adjustované. To znamená, je to urobené od A do Z. On ten obraz, inak minulé, na jednej besede som bol nejakým iným výtvarníkom a spýtal sa Dado nás, že počujete, jak vy viete, že už obraz je domalovaný? No, tak u toho Ivana to naozaj viete, lebo je to dané celé kompletne. A tu som si uvedomil jednu vec, že tie obrazy, ktoré ja som videl aj v súkromných zbierkach,
že čím ich dáte do väčšieho priestoru, tak tým oni, neviem, ako by som to povedal, získajú taký vzduch a získajú ešte viac na tej svojej síle. No, ja mám Ivana naozaj rád ako úžasné, môže táto technika, to je hrôza. Ho mám rád ako úžasného priateľa, mám ho veľmi rád, keď si spolu môžeme zafilozofovať a mám ho veľmi rád ako práve takéhoto, hovorím priam živočišne malujúceho človeka, ktorý vie geniálne, naozaj, nechcem to, nepočúvaj, narábať napríklad s farebnosťou, s tvarmi. No a ešte ako takú poentu vám poviem, ja mám v rodine dvoch výtvarných teoretikov. Jedna je moja sesternica, hej, pani Peterajová, a druhý to možno neviete, to Petránsky, hej. A pýtal som sa raz ľudia, ktorí chodí často po svete a tak ďalej, hovorí, počúvaj ma. Teraz tak len mne povedz, lebo ponúkal mi nejakého výtvarníka, to bol, neviem čo to bolo, zaobraz, nejaký kôň s odtrhnutým zadkom, ja mám, vieš čo, je to tak nerúbi, to také, nie je to pozitívne, lebo toto je pozitívne, keď sa na to dívate. A hovorí, dobre, tak ja ti poviem, hej, že čo nakupujú pre seba tí riaditeľia galérií vo svete a tak ďalej, teda nie svojich galérií, ale tí, ktorí vedú nejaké, ja neviem, vo Washingtone a tak ďalej. Pamätaj si, oni nekupujú žiadnych performérov, oni kupujú len maliarov, ktorí vedia malovať. A počkaj, čo to je vedia malovať? No to je to, že keď vidíš na obraze, treba, ja neviem, že je tam nejaký detail, povedzme, ja neviem, zadok toho koňa, povedzme, alebo hlava, alebo nejaký pohyb, tak je to namalované. No a takýchto ja volám malár. A takých si aj ja kupujem, teda keď sa k tomu dostanem. Hej, to sú malári, to sú tí, ktorí ovládajú to remeslo, ktorí sa neskrývajú za túto performerskú modernú, proti ktorej ja samozrejme nič nemám, hej. Ale ja si myslím, že ten základ toho od antiky, ako išiel cez taliansku renesanciu a tak ďalej, pochodil som do tých galérií práve v tom, že to všetko, čo pretrvalo, bolo založené práve na tomto remesle, že tí ľudia, ktorí zostali, ktorí prechádzali tými dejinami, vedeli malovať. No a Ivan je takýto malár, takýto výtvarník, úžasný. No a ja želám tej jeho výstave, aby si ju pozrelo veľa, veľa, veľa Trnavčanov a aby si odnieslo to, čo som sa ja snažil teda popísať, hej, že sú to nádherné kusy, že to skutočne takéto výtvarné umenie v tom pravom slova zmysle. Takže teraz, ak dovolíte, napojem do mikrofónu a poviem, to je tvoje, Ivanko. Ďakujem.